Uaj, to bolo rošambune. Co je? Co je, Viktor? Co je? Čo je? Spravil som dáco zle? Bolo to na tebe až moc? Nechaj ma, prosím ťa, dobre? Čo je? Alebo malo? No, tak ja znám, že to nebolo najdlhšie, ale keď ty si taká sexy. No ale neblbni, hej, Viki, Viki. Však to je super, že k tomu konečne došlo, he? Sluchaj, toto nám nikto neuverí. Čo? Zbláznil si sa? O tomto nesmieme nikdy nikomu povedať, nikdy v živote. Ja aj nikdy? Nie, ty si to už niekomu povedal. Nie, cuši, nie, nie. No lebo si predstav, že by sa to dozvedel môj ocko, hej? Tak najprv by zabil mňa, potom by zabil teba. Či? Sa. Jojo, poď sem. Čo je? Čo? Pozri sa. Poriešil som zvyky. To akože čo znamená? Že Viki príde naspäť do baru? No, buď to, alebo skôr, že sa s ňou vychrápal. A to je isté. To je Magor. Zase očupuje, to je neuveriteľné. Bože, ten už nevie, čo si má vymyslieť. Absolutne. Nemôžem sa dočkať, kedy to poviem Viki. Čo si sa zbláznil, veď tá ho nakope ešte horšie, ako keď to urobil Petr. No a čo? Poriešil som si. To je blázon. Ja vôbec nerozumím. Čom by sme to mali tajiť? Však nech sa to dozvedia z prvej ruky, ne? Však to je lepšie, ja keby si o nás dvoch mali šuškať. Nikto si o nás nebude šuškať, rozumieš? Lebo nikto sa nič nedozvie. To, čo sa medzi nami stalo, sa vlastne nestalo, dobre? A teraz môžeš ísť domov. Ale prečo? No čo? Bola si zdačím nespokojná? Sluchaj, Viki, však stačí mi len povedať a ja na tom popracujem. Nedotýkaj sa ma, dobre? Choď preč, choď domov. No tak to skúsme ešte raz, dajme tomu šancu, však uvidíš, že to bude lepšie. No, nepokazme to krásne, čo je medzi nami. Sergej, prestaň, dobre? Bol to omyl a hotovo, medzi nami nič krásne nie je. Ale jakže ne, však ešte voniam po tebe. Som doma. Musíš sa schovať, rýchlo. Čo? Poď, čo robíš? Čiko. Do skrine. Čo, si v poriadku? Áno, som okej. Okay. Hej, hej, hej. Ty čo tu robíš tak skoro? Máš rozmazanú šmienku, plakala si? Nie. Viki. Áno, plakala som. Prečo? Stalo sa niečo s Daliborom?